Ako šeri by sme vás chceli privítať na Roof Bare. Dneska sa tu deje na streche Evrovej otvorenie obrovské. Mali sme tu šeličo a môj kolega vám povie, čo to všetko bolo. A boli tu 3 modné prehliadky, hrada momentálne Milan Lieskovský, veľmi známy DJ. Takisto to nás bude vlastne sprevádzať celým letom cez Metskila, Milan Lieskovského, Grimasa a tak ďalej. Všetci top slovenské DJ, ktorých poznáte, ich môžete stretnúť nie v noci, ale priamo cez deň, kde si dáte sushi, drinky a tak ďalej. A títo chlapci vám do toho budú hrať každý deň od stredy do nedele, od 5. do 10. Takže veľmi príjemný večer na streche Eurovej, výhľad jak hovado, takže tešíme sa na vás.